Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete v takomto 5 minútovom návode ušiť takéto kimono. Je to taká otvorená vesta na prevesenie. Super rýchle, jednoduché, teda opäť jeden z tých rýchlych 5 minútových námetov. Záleží, akú použijete látku, prípadne bordúru, a potom to bude vyzerať buď od využitia doma na gauči až po vybehnutie niekam s priateľmi na drink. Záleží len ale na vás a na vašej kreativite, ktorú verziu si spravíte. Podľa mňa je to super jednoduché, úplne easy celý tento strih. Poďte sa pozrieť, ako postupovať. Všetko, čo na tento projekt potrebujete, sú nožnice na látku, látka, krajčírske pravítko a nejaká bordúra, ktorú môžete použiť na obšitie okrajov, napríklad rukávy alebo otvor v strede. Látku budete potrebovať, akú si vyberiete, a budete potrebovať 1 meter. Môže byť úplne letná, ľahúčka látka, polutransparentná, transparentná. Ja mám takúto vzorovanú látku, ktorá je tenučka. Potrebujete teda 1 meter. No a mali by ste si ju zložiť tak, ako je látka zložená. V tom skladaní prvý krok ja už mám pripravený. Ale teda látku najskôr položíte tak, že budete mať ten meter, ktorý ste si kúpili, na šírku. Čiže hore bude preložená a tá šírka, ktorá býva väčšinou od 1,30 m až 1,50 m, bude akoby na výšku, ale s tým teda, že preložená v strede. Potom si ten meter teda dáte takto na šírku a budeme vystrihovať rukávy. Ja to nemám presne na sebe, pretože som to neposkladala úplne presne, ale prvý krok bude to, že vystrihnete rukávy. Vezmete si pravítko, teda meter, a odmeriate si to. Tento rukáv by mal mať približne 30 cm a dĺžku si môžete tiež zvoliť podľa seba. Ja tam mám 20 cm a na šírku 30. Toto je teda tých 30 cm. Takže to som vystrihla podľa toho. Čiže 30 x 20 má ten rukáv a zvyšok som až nadol odstrihla. Takže toto všetko je odstrihnuté preč. To isté som urobila aj z druhej strany. No a potom už máte hotové v podstate rukávy pripravené a celé to potom otočíme na rúb, čiže peknou stranou na peknú stranu, a budeme to zošívať. Zošijeme to, čo sme ukazovali práve, že sme vystrihli. Ja som to odstrihla hranato, ale môžete si to vystrihnúť alebo aj obšiť zaoblenie podľa toho, ako sa vám to viac páči. Približne tu. Toto nechajte samozrejme otvorené a odtiaľto si to prešijeme celé až nadol. No a to urobíme na obi dvoch stranách a už bude základ hotový. Neviem, či to bolo zrozumiteľné, ako som to vysvetlila, preto si to ešte nakreslíme. Tu máme teda látku. Má 1 meter, takže toto tu je 1 meter. A takto leží tým, že tu je zhyb látky hore. A celé, keby sme to rozložili, bez toho zhybu by to malo od 1,30 m po 1,50 m. Takže takto to položíme. Hore máme ten zhyb. A tu si musíme rozmerať, približne to bude teda tých 75 cm, ak podľa toho, akú šírku máte. No a tu si odmeriate rukáv a vystrihnete ho.
takto sa to vlastne odstrihne a prešie. Môžete si samozrejme sami zvoliť, aký široký chcete rukáv a akú šírku bude mať kimono. Ja som si dala rukáv 30 cm túto stranu a takto je to 20 cm od kraja látky. Toto vystrihneme preč. Takže toto som práve vysvetľovala, neviem, či to bolo zrozumiteľné, preto teda ešte raz názorne. Teraz to celé prešieme, ako sme si ukázali, ten výstrih, ktorý máme okolo rukáva až nadol, teda bočné strany. Podľa toho, akú látku ste použili, dajte pozor na použitú ihlu. Ak máte veľmi tenkú látku alebo transparentnú, použite aj tenšiu ihlu, pretože látka by sa mohla strapkať. Je to pri tých transparentných tenkých látkach, by sa to mohlo trhať, teda aj strapkať. Takže moja látka nie je až taká tenká, čiže používam obyčajnú ihlu, ale teda vyberte si naozaj, ak máte tenkú látku, radšej strečovú ihlu alebo nejakú tenšiu. No a ja sa pustím do šitia celé to, takto po dĺžke obšijem, ako som si to vystrihla. Po šití týchto bočných strán môžeme budúce kimono obrátiť. Urobíme si otvor na obliekanie v strede látky. Takže prevrátime to. Ako vidíte, už sú rukávy v podstate hotové. No a po prevrátení si to celé položíme opäť rovno. Rovnako zen zhyb látky je hore. Potrebujete si označiť stred. Ja som si tam položila špendlík. Preložite si jednoducho látku na seba, na polovicu, označite stred hore a rovnako tak aj dole. Môžete si to vymerať alebo teda preložiť na polovicu a označte si polovicu. Prestrihneme to potom z dola až nahor v strede. Keď tu máme tento veľký rozparok, alebo teda prestrih tu hore, dúfam, že to dobre vidíte, som ho ešte nastrihla približne 0,5 cm doprava aj doľava. To je kvôli ďalšiemu kroku, ktorým bude zahnutie tohto okraja. Dvakrát ho prehnem, aby to bolo pekne začistené. A môžete si to buď hneď prežehliť a tak prešiť, alebo hneď šiť, alebo si to prišpendlite. Ja som si kúpila ozdobnú bordúru, ktorú použijem, takže tie stehy nemusia byť úplne dokonalé. Ale je to na vás, podľa toho, ako sa rozhodnete ukončiť tieto okraje. Čiže u mňa bude schovaný, ale ak ho nebudete schovávať pod bordúru, tak si dajte naozaj záležať, aby to bolo pekne celé ukončené. 0,5 cm a ešte 0,5 cm to zahnite a potom buď prežehlite alebo šite rovno. No a ja mám teraz okraje zašité, aj rukávy, spodnú stranu, aj v strednej časti. Celé je to zašité. Môžete to samozrejme nechať takto. Ako vidíte, u mňa to nie je úplne dokonale. Budem tam dávať tú bordúru, ale ak si to predžehlili alebo zašpendlili a prešili pekne rovno, môže to samozrejme ostať tak. Ja tu mám teda túto ozdobnú šnúrku a tu budem prešívať okolo všetkých týchto otvorov alebo teda stehov, ktoré tu mám. Priložím ju na okraj a buď to prišijem ručne alebo na šiacom stroji.
Asi to urobím na šiacom stroji, pretože je toho dosť obšívania. Takže urobím to na stroji. No a priložím si to teraz okolo toho stehu, ktorý som urobila, a pekne rovno zašiem. Treba dávať pozor, pretože niektoré bordúry sa nebudú dať šiť na šiacom stroji. Pri tejto by to malo byť možné, keď tak na ňu pozerám. Vyberte si niť, ktorá k tomu samozrejme sedí. Ja použijem čiernu. Niektoré bordúry treba šiť ručne, takže zašite ich opatrne ručne. No a okraje mám hotové, začistené, takže moje kimono 5-minútový tutoriál bude takmer hotové. Trvalo to samozrejme trochu viac ako 5 minút, pretože som používala aj tieto ozdobné okraje, ale celkovo je to jeden z tých kratších návodov a nápadov, kde nie je toho šitia tak veľa a spôsobí krásny efekt. Záleží, akú látku použijete a ako ho obšijete. Je to možno niečo aj na vybehnutie von, alebo ak to urobíte z nejakého teplejšieho flísu, tak možno aj na doma, na gauč a k telke. Mne sa tento strih veľmi páči, pretože je naozaj nenáročný, prakticky je naozaj úplne jednoduchý a využitie má odlišné, teda od domáceho použitia až po ležérne oblečenie na prechádzku. Takže toto bol môj návod na kimono. Dúfam, že sa vám páčil. Ak áno, nezabudnite mi nechať palček hore a napíšte do komentárov, ako sa vám darilo, ak ste tento návod použili, prípadne čo si o ňom myslíte, či bol pre vás zrozumiteľný, alebo potrebujete niečo ešte vysvetliť. No ak máte chuť, popozerajte si aj ďalšie moje návody na tomto kanáli. A ak ste tak ešte neurobili, prihláste sa aj na odber. Stačí stlačiť tlačidlo odoberať a ten malý zvonček vedľa neho, aby ste dostali notifikácie o nových videách. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.